tieto moje reliefy, keď aj ľudia na ne pozerajú, tak vidia tam a často sa ma pýtajú, že prečo tí ľudia na tých mojich reliefoch majú také ťažké, vypracované ruky. Tak ja som to zdôvodňoval, aj zdôvodňujem to tým, že banická robota je veľmi ťažká a namáhavá. Práve preto sú tie moje mohutné ruky. Potom výraz tváre, tam tiež zdôrazňujem, radosť, smútok a v dreve to ja musím zachytiť, aby som vyjadril tie pocity týchto ľudí. Keď tak počúvate, že baňa je dosť taká nebezpečná a uhel príroda dosť ťažko dáva. V Handlovej od roku 1915 tragicky zahynulo priamo v bani 258 baníkov. A aby sa nikdy na nich nezabudlo, tak som mal takú myšlienku, aby som vytvoril tento veľký pamätník. Tak to bolo, že týchto baníkov sme všetkých sústredili na jedno miesto, kde sa im dáva potom taká česť a pamiatka, aby sa nikdy na nich nezabudlo. Skoro každá rodina má tam niektorého člena, starkého, prastarkého, ktorý tragicky zahynul v bani. Tak ja myslím, že sa mi to podarilo, túto moju myšlienku, myslím, že životnú, lebo ja to považujem za také najkrajšie dielo, ktoré som vytvoril pre svojich kamarátov baníkov.